o vylepšení zelene v práci. Pracujeme s hnojom a so zeleným odpadom, tak aspoň ten vstup nech je taká rajská záhrada. Ale aj o dážďovkách. Vzniká taká tam mňamka na konci pre rastlinky. A štúdiu záhradníctva. Celý profil ponúkaných učebných a študijných odborov je s týmto záhradníckym zameraním. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.